Ahojte všetci, verím, že sa máte dobre. Dneska si ukážeme, ako si vyrobiť takýto krásny upletený náramok. Tak poďme si ukázať, čo na to potrebujeme. Takže budeme potrebovať nožnice, lepiacu pásku, zápalky, meter a najdôležitejšie nitky. Tu mám ja také lesklé, ale vy môžete mať úplne hociaké, ale hlavne nie bavlnené, pretože s tými sa to robí vážne zle. Takže poďme na to. Takže ja som sa rozhodla, že budem pliecť z týchto dvoch nitiek, sivej a rúžovej. Takto. Ale musím si najprv odmerať 160 cm. Na to tu máme meter. Rozprestrete si na zemi 160 cm. Odmerajte šnúrku, odstrihnete, samozrejme nožnicami. A potom pletiete. Takže ja už mám odmerané 160 cm každú šnúrku. Teraz si to musíte predeliť takto na poli. Musí byť rovnako konce. Jedna. Druhá. Dajte si ich takto k sebe a pozrite, urobíte jednoduchý úzol. No. Tak ešte raz. Urobíte úzol. Takto. Uzlíček a takto. Teraz odstrihnete pásku a prilepíte to k stolu. Odstrihnite si rovno viac pásky, aby bolo aj na ďalšie. Prilepíme k stolu. Prilepte len tú slučku. Ďalej už nelepte. Tak. Teraz dajte jednu farbu na bok, druhú farbu na bok. Musia byť rozdielne samozrejme. A dve ostanú v strede. Takže. Tak. A teraz ich si dajte na široko a taktiež prilepte páskou. Musia byť na široko, pretože inak by sa to pliecť nedalo. A poďme už konečne na to pletenie. Takže teraz pravú šnúrku vlečieme tuto, takto, a túto takto krížom, aby sa nám urobilo takto. Teraz pomaly musíme zaťahovať a zaťahovať, kým sa neurobí uzlík. Vždy začíname jednou farbou, čo je vpravo na začiatku. Teraz idete zasa. Nezabudnite, tieto dve musia byť takto krížom cez seba. A toto musí ísť takto krížom. Takto. Jasné. A pomaličky zaťahujete. Tak. Zase začínate sivou, alebo akú máte. Vždy robte s dvoma farbami. A takto pekne pomaličky pletiete náramok. Tak. A zasa. A zasa. Nevadí, keď sa pomýlite, vždy sa to dá rozpliecť. A takto pomaly pokračujete asi až do tade. Už vám určite pomaly vzniká vzor, ale ešte stále nemáme dostatočne dlhú dĺžku. Tak pletieme ďalej.
nemeriate si, nemôžete to odlepiť, až kým to nebude dostatočne dlhé. Nemeriame si to na ruke, meriame očami. Pekne a pomaly, nikde sa neponáhľame a pletieme ďalej. Keď máte približne takýto dlhý náramok, odlepte spodnú pásku, pekne ju odlepte, dajte preč na bok, tak, ešte teraz takto pekne, ale hornú ešte nechajte, pekne dajte spolu a teraz dve farby spojte, môže to byť kľudne, neviem aká. Pre mňa to bude teraz sivá. No, tieto dve nechajte takto. Viete pliec vrkôčiky. No. A teraz, ako keby ste plietli vrkôčik. Pletieme vrkôčik takto. Pomaly vám vzniká takéto ako keby reťazka, ale to vám má vznikať, takže vidíte, takáto. Kľudne ju urobte, akú dlhú chcete. Takýto vrkôčik vám vzniká, po ktorom sa vlastne bude posúvať taká gulička, s ktorou si to budete nastavovať veľkosť. Približne takto stačí. Odmeráte si takto. Dobre, bude to tak trochu stačiť. Ešte trochu dáme. Tak to bude stačiť. No a teraz urobte zasa úzoľ ako na začiatku. Presne taký istý, len na konci. Môžete urobiť dvojitý. Takto. A trošku aj nechajte. Tak. Približne niekde tuto odstrihnite. Tak. Zlepte. Ešte dám pásku preč. Teda. No a teraz poproste o pomoc dospelého so zápalkami. Takže, ako ste mohli vidieť, môj ocko odpálil takúto guličku. Vlastne už na konci len gulička. Teraz toto takto zohnite, aby sa vám urobil toto. A zvonku, čakaj, aha, takto. A pozrite, zvonku, takto. Pozrite, takto to urobíte. A urobí sa vám tu taký úzlík. A teraz to môžete takto nastavovať vlastne. Musíte to poriadne pritiahnuť. Máte náramok, dáte si ho na ruku, nastavte si svoju vlastnú veľkosť,
svoju vlastnú veľkosť a keď vám toto tu vytrčam, môžete si to takto obkrútiť, takto, tuto strčiť a urobiť si ešte jeden modlík. Krásny náramok. Ja som si týchto náramkov vyrobila viac a budem robiť ďalšie a ďalšie. Verím, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like a odber. Ahoj!